Vážené dámy, vážení páni, prajem vám príjemné popoludne. Dnes v Lipanoch prežívame taký zvláštny deň, trochu iný, ako je bežný deň Lipanov. Pred chvíľou sme sa stretli na miestnej poliklinike, kde bola odhalená busta nášho občana, nášho rodáka, profesora Neumanna. A teraz sme sa tu stretli, aby sme prežili také spomienkovo spoločenské popoludnie. Centrálnou osobnosťou dnes tu bude profesor Neumann von der Harsch. A preto dovoľte, aby som naozaj úprimne privítala medzi nami jeho príbuzných, ktorí prišli z rôznych kútov sveta. No a poprosím potom aj pána Nemeniho, aby zaujal miesto vpredu. Vítam medzi nami primátora nášho mesta, poslancov mestského zastupiteľstva, a všetkých vás, ktorí ste sa rozhodli prísť sem, prijať naše pozvanie a dozvedieť sa aj mnoho vecí, ktoré možno už vypadne do zabudnutia, na ktoré si mnohokrát nespomíname, ale našim cieľom bude trošku oživiť aj túto časť histórie nášho mesta. Naše mesto oslavilo v minulom roku 700 rokov a časť z jeho histórie tvorili aj naši židovskí spoluobčania, židovská komunita, ktorí sem priniesli svoju kultúru, svoje zvláštnosti a ktorých pred 70 rokmi, tak ako aj z iných miest, boli aj z nášho mestečka deportovaní. Dnešné popoludne sa bude niesť takom, ako som už spomínala, spomienkovom duchu. Celým programom nás bude sprevádzať základná umelecká škola, jej žiaci a učitelia. S hlavným príhovorom vystúpi pán Nemeni, ktorý nám priblíži osobnosť profesora Neumanna. Potom dáme priestor aj mladej generácii a bude nás zaujímať, ako oni vnímajú problematiku židovského národa a jeho miesto aj v našej histórii. O živote židovského obyvateľstva u nás nám potom v svojej prezentácii porozpráva inžinier Adrian Harčár. No a potom dáme priestor aj vám, ktorí možno si spomeniete na niektoré ešte známe alebo menej známe veci z vášho detstva, keď ste možno žili s týmito spoluobčanmi v našom meste. A záver bude taký slovám pána primátora. Tak vám prajem naozaj taký zážitok, zvláštny zážitok, aby ste na ňo mohli potom spomínať, aby ste mohli odovzdávať to, čo ste tu počuli, videli, zažili aj svojim blízkym. A teraz odovzdám slovo pánovi Nemenimu, ktorý nám priblíži osobnosť a život profesora Neumanna von der Harsch.
His Honor, the Mayor, Mr. Eduard Lokal, vážený pán primátor Eduard Lokal, distinguished guests, vážení hostia, ladies and gentlemen. dámy a páni. We are here today to honor a very noble person. Sme tu dnes, aby sme si uctili veľmi ušľachtilého človeka, Who was born 140 years ago today in Libanon. ktorý sa pred 140 rokmi od dneška narodil v Libanoch. This is the birthday of the late Professor Dr. Heinrich Neumann von Hethasch. Že to je dátum narodenia profesora doktora Heinricha Neumanna von Hethasch z Liban. He studied medicine in Vienna Vyštudoval medicínu vo Viedni and rose in the first third of the 20th century a pôsobil v prvej tretine 20. storočia. to be of the top ear specialist in Europe. Kedy sa stal vrcholným ušným špecialistom v Európe. He treated the nobility Liečil nielen bohatých, alebo šľachtu, as well as the poor ale takisto aj chudobných and visited regularly 7 royal courts. a pravidelne navštevoval 7 kráľovských súdov. Hitler was the only patient he refused to treat. A Hitler bol jediným pacientom, ktorého odmietol liečiť. As he was of the opinion Keďže bol názoru, that the Führer should seek help from the veterinary surgeon. keďže bol názoru, že Hitler by mal hľadať pomoc u veterinárnych lekárov. For this, the celebrated professor Takže za to bol oslavovaný profesor, was thrown into prison. za to ho hodili do väzenia. The next day, the Germans marched into Vienna A bolo to nasledujúci deň po tom, čo Nemci pochodovali do Viedne and annexed Austria. a pripojili Rakúsko k Nemecku. Help came from a surprising corner. A zrazu prišla pomoc z nečakaného kúta. A friend of Neumann, Neumannov priateľ, the former British King Edward VIII, bývalý anglický kráľ Eduard VIII, pulled few strings in Berlin potiahol zo pár motúzov v Berlíne, za pár motúzov zatiahol. and the professor was released. A profesor bol prepustený. Later on, in 1938, V roku 1939 Professor Neumann was sent to participate in Evian conference. bol profesor poslaný, aby sa zúčastnil na Evianskej konferencii, Where the Nazis wanted to clinch a deal kde nacisti chceli uzavrieť dohodu, whereby they would release the Austrian Jews a chceli oslobodiť, prepustiť rakúskych Židov for a consideration za to uváženie, if there will be a country ak bude existovať krajina, which will accept them. ktorá ich príjme, tých rakúskych Židov. Only the Dominican Republic made it available. A len Dominikánska republika povedala, že by to bolo možné. South American countries, the United States, the UK, the British government declined. Takže všetky juhoamerické republiky, Veľká Británia a Spojené štáty, všetci túto ponuku odmietli. Today we unveiled the sculpture of the famous professor whose methods in treating ear ailments Takže dnes sme odhalili sochu profesora, ktorého metódy liečenia ušných ochorení u pacientov are used to present day, sa používajú až do dnes. and they are called the Neumann method. A
a aj sa volajú Neumannová metóda. I want to thank again for everyone who helped us to have this unveiling ceremony. Chcem opäť poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na dnešnom odhalení busty profesora Neumana. In particular, the mayor, hlavne pánovi primátormi, Maria, Márii, Milanovi, Peter, Petrovi, Amnon Madover. Amnonovi. Thank you for all of you attending. A ďakujem aj všetkým vám, ktorí sa tu dnes zúčastňujete. And I wish you ongoing nice evening. A prajem vám príjemné popoludne.